Čaute motorajdáci, pozdravím vás z ďalšieho dielu motorajdáckych tipov a špeciálne pozdravujem Mikyho, nášho veľkého fanúšika. V minulom dieli sme si niečo povedali a uviedli sme taký prvý seriál, ktorý by sme chceli nazvať Technika jazdy na motorke a pokračujeme hneď ďalším dielom. Tentoraz sa nachádzame na ideálnej ploche, toto je opustené praškovacie letisko. Aj vo vašom okolí možno nájdete takéto dobré miesto, kde máte dlhú asfaltovú plochu a môžete trénovať rôzne veci. V druhej časti si povieme aj niečo o tom, ako sa vyhnúť nejakej prekážke, takže typická situácia, že vám niečo proste behne do cesty a potrebujete sa tomu vyhnúť. No tak priatelia, tak ako vždy platí, ak sa rozhodnete ísť si niečo takéto vyskúšať a trochu potrénovať to núdzové brzdenie, je to dobrý nápad, nezabúdajte však na dôležité veci. A to je dobre pripravená motorka, správne, dobré pneumatiky, správny tlak a hlavne brzdy v perfektnom stave a samozrejme myslíte aj na seba, komplet oblečenie, prilba, rukavice a chraniče by nemali chýbať. Rovnako na tento tréning zoberte svojho kamaráta, jedného alebo dvoch. Na jednej strane si navzájom môžete na seba pozrieť a povedať si čo a ako, poradiť si. Na druhej strane je to vhodné a lepšie aj pre vašu bezpečnosť. Druhá dôležitá vec, ktorá súvisí takisto s brzdením, je teda vedieť sa vyhnúť nejakej prekážke. Niečo, čo vám vôjde do cesty, môže to byť auto, môže to byť zviera, môže to byť čokoľvek. My na ilustráciu sme použili túto pneumatiku, ja som sa rozbiehal z tamtej strany. Takisto som využil rýchlosť 80 km za hodinu a snažil som sa to ilustrovať. Samozrejme, že človek v tom prípade je znova v strese, znova vlastne sa dostane do tej panickej situácie. Ak to má natrenované, to krízové brzdenie, tak platí to, čo som doteraz povedal. Brzdím, čo najlepšie viem, ale vtedy neviem s tou motorkou manipulovať. Ak nemám ABS-ko, ani neskúšam nejaký náklon. S ABS-kami sa dá mierne tá motorka niektorým smerom trošku poslať, ale o tom ja hovoriť teraz nebudem. Využijem maximálny brzdný potenciál, aký mám a počas toho je dôležitá hlava a pohľad. Nepozerám sa na tú prekážku, nepozerám sa na to zviera, na to auto, čo vyšlo z bočnej a presne tu zastavilo. Pozerám sa na tzv. Svoju unikovú zónu. Takže si nájdem miesto, kde sa ja vojdem. Častokrát je teda motorka je úzka, takže má tu možnosť. Určite viem, že nechcem nabúrať do toho auta, predstavme si, že je tu. Alebo je to nejaká fakt mamička s kočíkom. Veľmi nepríjemná situácia. Ľudia v tejto krízovej situácii majú najväčší problém, že sa tzv. Fixujú na ten bod, na tú vec. A keď sa na neho fixujú, pozerajú a brzdia, je takmer isté, že presne ho trafia. Úplne presne. Takže správny princíp je, brzdím ako viem, to už mám natrenované a vidím, že sa dá vyhnúť tomu predmetu, tej krízovej veci zľava. Takže sa pozerám tam, kam chcem ísť, pred tou prekážkou 3, 4, 5 metrov pustím brzdy, motorka sa vráti a keď nebrzdím, môžem urobiť v tej čo najviac zniženej rýchlosti vyhýbací manéver podľa toho, akú mám rýchlosť a vlastne miniem tú prekážku a pokračujem ďalej, prípadne nasadím znovu teda brzdenie, až teda zastavím. Toto je spôsob, akým sa správne vyhnúť teda nejakému nečakanému predmetu v ceste, ktorý vám tam skočil. Dôležité je nefixovať na neho, brzdiť čo najviac ako viem, pustiť brzdy a vykonať vyhýbací manéver. Ten vyhýbací manéver môže byť niekedy aj voľba, že pôjdem do poľa. Aj keď tam bude nejaký rigol, je to pravdepodobne lepšia situácia, ako nabúrať napríklad do nejakej Tatrovky alebo niečo. Možno ani tej motorke, ani sebe nič nespravíte, ale vyhnete sa tomu najhoršiemu, čo je nejaká zrážka s nejakým predmetom. Toľko teda odo mňa pre tento diel motorajdiackych tipov a pre náš nový seriál Technika jazdy na motorke. Akékoľvek otázky posielajte, píšte. Ak chcete debatovať, debatujte. Ak mi nedôverujete, neveríte, nemôžem presvedčiť hocikoho o všetkom, tak len dúfam, že som vzbudil vašu zvedavosť. Použite Google, čítajte si informácie z overených zdrojov od nejakých skúsených jazdcov, novinárov, pretekárov a zlepšite určite svoje jazdecké schopnosti. Toľko odo mňa pre tento diel motorajdeckých tipov. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.